Navštívil som majstrovstvá sveta v hokeji hráčov do 18 rokov v Trenčíne. Konkrétne som sa vybral na posledný deň, kedy sa hrali základné skupiny a išlo o veľa. Bojovali sme o prvé miesto v tabuľke, ktoré by nám prinieslo priateľného súpera vo štvrťfinále. Ako to dopadlo, už všetci vieme, ale prečo si to nepripomenúť? Najprv som navštívil zápas Fínsko-Kanada. Kanada musela vyhrať, aby sme mali šancu na prvé miesto. Pred zápasom som sa najprv posilil v bufete pečenou klobásou. Toto cením, mohol som si nabrať koľko chleba a prílohy chcem a vychutnal som si ju pri bývalých hráčoch. Ešte som si zašiel kúpiť suvenír, niečo na pitie a zápas mohol začať. Čakal som vyrovnaný zápas a dúfal v lepší koniec pre Kanadu, ale moje očakávania sa nenaplnili. Hoci Fínsko malo nejaké príležitosti, tak Kanada spustila hotový uragán a po prvej tretine vyhrávala 4-0. Vychutnajte si gól na 3-0, ktorý strelil Preston. Krásne to trafil. Druhá tretina zmenu skore nepriniesla a stalo sa, že sa hra vyrovná. Ale nestalo sa. V poslednej časti za 5 minút pridali Kanadiania ďalšie 2 góly a keď vo 8 minúte Lin takto krásne obkrúžil bránu, zvyšoval na konečných 7-0. Zaslúžená výhra Kanady pred 1432 divákmi. Mňa čakal krátky oddych a potom hlavný program dňa, zápas Slovenska proti Lotyšsku.